kola so štátnou vlajkou, ktorú tu síce teraz nemáme. Vykonávajú ten pozdrav absolvovaním okružného kola a ako príslušníci ozbrojených zborov Ministerstva vnútra Slovenskej republiky vzdajú patričným spôsobom úctu a česť aj všade prítomným. Čiže oni vzdajú tú česť štátnej vlajke Slovenskej republiky, čo uvidíme už za okamih. Pri jej odovzdávaní stojí odovzdávajúci policajt počas celého aktu predania štátnej vlajky Slovenskej republiky v pozore a odovzdávajú zloženú v bielých rukaviciach kolegom na služobných koňoch a tí ju následne rozvinú a prezentujú na hold a slávu Slovenskej republiky. A teraz policajti už s vlajkou Slovenskej republiky absolvujú čestné kolo činy, vzdávajú hold. Náročný cvik je to práve preto, že jazdci držia tú vlajku, celý čas si musia udržiavať vzdialenosť, aby ju neroztrhli alebo aby neboli blízko seba. Rovnako kone sa zvyknú báť takýchto elementov. Vlajka veje vo vetre, má farby, ide im až nad zadok. Niektoré kone by sa báli, tieto musia byť vycvičené. A po ukončení čestného úvodného kola odovzdajú jazdci po zložení štátnu vlajku policajtovi, ktorý im ju predal na začiatku. Prvý jazdec je ustrojený oficiálne v bielej košeli, má biele rukavičky a to práve preto, že pracujú so štátnym symbolom, so štátnou vlajkou Slovenskej republiky. A práve preto aj všetky doplnky jazdca, ale zároveň aj koňa sú ladené do biela. Ušane, to je ochrana proti muškám, čo má kôň na ušiach, sú biele, aj chrániče na nohách sú biele. Sledovať budeme doprovod služobného vozidla, a to konkrétne vodného diela so zapnutým verzom. Čiže so zapnutým výstražným zvukovým znamením. Je to taktiež ťažké pre kone ako pláché zvieratá. Bežne koníky, ktoré dnes môžete sledovať na pretekoch, keby sa niečo zaplo a húkalo, tak oni by odskakovali, niektoré utekali preč. Tieto kone sú vycvičené a naučené doprevádzať aj húkajúce vozidlo. Pri tomto cviku v úvodnej formácii zabezpečuje dobrovod vodného diela z čelnej časti jeden policajt, pričom ďalší policajti sú po ľavej a pravej strane a v zadnej časti. Následne plynulým spôsobom čiže teraz policajti sú všetci štyria pred vozidlom, aby sme nepredbiehali. Vidíme, že vozidlo používa aj svetelné signály, nie len zvukové. A teraz budeme sledovať tie zmeny formácie policajtov. Teraz môžeme vidieť, že jazdci aj služobné kone pracujú pod vodnou clonou, vykorenou aktívnym striekaním, pretože dielo striekalo vodu. Je to samo o sebe nepríjemný zvuk, aj pocit, silný akustický efekt, rušivé prvky tej padajúcej vody a mohli si vidieť, že kone ostali v pokoji stáť.
Tu musíte vidieť aj to, že jazdci pracujú spoločne, kone by mali stáť rovnako pekne vedľa seba, dodržiavať tie odstupy. Nemali by byť teraz nervózne a chcieť sa pohybovať či už dopredu, dozadu, doprava, doľava. Sú naučené počúvať tie pokyny svojich jazdcov. Opäť jazdci spoločne udržiavajú rozostupy medzi sebou aj pred vodným delom. Vodné delo vydáva nepríjemné zvuky pre zvieratá. Nezabúdajme, že kôň je od prírody plaché zviera. Bojí sa, ale tieto koníky práve preto musia absolvovať výcvik. Teraz vidíme zmenu formácie, kedy dvaja jazdci sú na čele pred vodným delom a dvaja ho sprevádzajú po bokoch. Teraz aj v tejto formácii tu máme rušivý element, a to je striekanie z vodného dela. Voda strieka dosť silným prúdom, preto aj keď dopadá, môže to byť veľmi nepríjemné. Hoci nevidíte si tejto horúčové možno aj užili takéto osvieženie, vydáva to aj nepríjemný zvuk. Vodné delo je taktiež donúcovací prostriedok v zmysle zákona o policajnom zbore, rovnako ako koníky sa často používajú na vytlačenie davu alebo kde musia policajti reagovať. Takisto aj toto vodné delo. Tento cvik ukončíme odchodom vozidla, konkrétne vodného dela. Jazdci sa už pripravujú na prácu s vlajkami. Vlajky sa na sebe vydávajú taktiež hlavne vo vetre a pri silných prudkých pohyboch zvuky. Jazdci nimi pracujú popri hlavách a popri očiach koní, čo im nemusí byť veľmi príjemné, ale výcvikom si na to kone zvyknú. Koník nesmie reagovať na vlajky alebo transparenty demonstrantov a fanúšikov, rovnako na ten ich spomínaný zvuk a dotyk. Slúži táto práca na to, aby sa kone naučili prekonávať rôzne prekážky, či už sú to spomínané transparenty, alebo prekážky vytvorené z plastových barelov s vlajkou. A môžete vidieť, že ťažké je to aj pre jazdcov, pretože kone celý čas vedú iba jednou rukou. V druhej držia vlajku, s ktorou pracujú. A teda musia sa sústrediť na tú prácu s vlajkou, na svojho koňa, aby ich počúval, aby ich viedli tam, kde chcú. A toto je len ukážka, ale predstavte si, že sa s týmto stretávajú v teréne, teda s vlajkami demonstrantov. A tam už je veľmi veľa tých činiteľov, na ktoré sa policajti musia sústrediť. A keď si všimnete policajtov a koníky, tak môžete vidieť, že predvádzajú nám teraz ukážky s ochrannými pomôckami. Kone aj jazdci majú ochranné štíty, jazdci majú prílby, koníky majú na prsiach a rovnako aj na hlavách ochranné štíty. Je to práve preto, keď sa stretávajú s demonstrantmi a útočníkmi. A teraz ste mohli vidieť prácu s vlajkami pri skákaní cez prekážky. Aj v teréne sa stretávajú, že musia preskočiť rôzne prekážky na ulici. A práve preto si to skúšajú vo výcviku takto. A zatiaľ si môžete pozrieť v pozadí na opracovisko aj vodné delo, ktoré nám to tam kropí, keďže máme sucho a horúco, a môžete vidieť aj do akej výšky dokáže striekať vodu. Teraz sme videli skákanie cez prekážok vo dvojiciach, kedy si jazdci musia ustrážiť, aby tú prekážku skočili spoločne. Je to opäť o niečo náročnejší cvik. A teraz nám už
Policajtka na zemi pripravuje ohnivú prekážku a policajti so svojimi koňmi budú preskakovať oheň. Už z mnohých filmov môžete vidieť, že zvieratá sa ohňa veľmi boja, utekajú pred ním, ale tieto kone sa musia učiť zvládať ten oheň, nielen ho akceptovať a neújsť, ale cez neho aj preskočiť. A chcela som poprosiť, aby ste sa pripravili na streľbu so samopaľom, ani som to nestihla, čiže popri tom tu budeme mať ešte aj streľbu. Takže detičky, zapchajte si uši, keď vám náhodou vadí tento zvuk, alebo aj vy dospelí. Teraz budeme sledovať skok cez ohnivú prekážku, zároveň aj počuť streľbu zo samopaľu. Je to veľmi náročný cvik, najmä pre policajta alebo pre jazdca. Jednou rukou ovláda koňa, s ktorým musí skočiť cez ohnivú prekážku a s druhou rukou strieľa zo samopalu. Samopal strieľa krátkými dávkami, je to rovnako veľmi neprirodzený a nepríjemný zvuk pre zvieratá. A práve tu môžete vidieť a oceniť tú maximálnu súčinnosť jazdcov so služobnými koňmi, ktorá sa prejavuje tou ochotou služobného koňa zvládať prekážky a vykonať takto náročný cvik. A s takou horiacou prekážkou sa koníky môžu stretnúť, napríklad keď demonštranti či fanúšikovia používajú proti jazdnej polícii zápalné fľaše. A teraz neviem, ako vás navigovať, ale na jednej strane kolbiska sa nám už rozhorela bariéra. To vidíte, že oheň horí aj z bokov, aj z vrchu. A je to taký vrchol tejto ukážky, kedy jazdec musí prejsť túto bariéru a zároveň strieľať zo samopalu. Ja len chcem povedať, že je to veľmi, veľmi náročný cvik. Zároveň sa sústrediť aj na to, aby jazdec absolvoval tú prekážku dole a zároveň aby prešiel po tú ohnivú bránu a preto si to zaslúži váš potlesk. Presne tak, zareagovali ste tak, ako som očakávala. A teraz to bola už to spomínaná streľba zo samopaľu a zvládnutý cvik prechodu ohnivou bránou. A teraz budeme sledovať ďalšiu ukážku už so súdmi, ktoré môžete vidieť pred rozhodcovskou väžou na kolbisku. V tejto chvíli sa jazdci formujú, aby šli pekne vedľa seba, dodržiavajú tie rozostupy, ktoré majú a budú prekonávať prekážku, a to tlakom tela koní na povel jazdca. A aj v tomto cviku môžete vidieť úplnú oddanosť služobných koní, keď počúvajú povely svojich jazdcov a musia im dôverovať. Idú proti prekážke, nevidia ani na druhú stranu, je to nepríjemné, lebo narážajú do nej nohami aj hrudníkom, ale absolvujú to a prejdú to. Teraz sme to videli, že absolvovali to dobre a vy kľudne môžete zatlieskať. Tú istú disciplínu nám teraz zvládnu a absolvujú zostávajúci dvaja jazdci, taktiež úspešne. A teraz by sme mali už sledovať chodenie po nepravidelnom a neprirodzenom povrchu.
Momentálne to bude spočívať v imitácii a priblížení sa v čo najväčšej miere tomu priamemu výkonu služby, keď služobné kone musia prekonávať rôzne nepríjemné povrchy, či ich tvoria už plastové sklenené fľaše, fólie, guma a iný pre koňa veľmi neprirodzený a nepríjemný materiál. Tá farba, to šušťanie, ten kontakt je pre koňa ako zviera, ktoré je zvyknuté na prírodu, úplne neprirodzený. Tieto kone sa v tréningoch a vo výcviku učia, aby to zvládali. Teraz už ukážka a cvik prechod cez znížený pohľad, keď kôň prekonáva prekážku za spolupráci s jazdcom, pričom je na prvom mieste tá dôvera koňa v jazdca, pretože opäť máme tu nepríjemný materiál, dokonca sa dotýka hlavy, uší, celého tela koňa a vidíte, že oni krásne stoja, vôbec sa nehýbu, počúvajú povely svojich jazdcov, aby ostali v pokoji. A tento znížený pohľad tvoria nepríjemné plastové pásy, ktorých pohyb vo vzduchu vydáva rovnako nepríjemný zvuk a šušťanie. Teraz sme videli prekonávanie, keď koníky stáli alebo išli dopredu. Opäť sa nám teraz jazdci formujú na ďalší cvik. Tam by už mala byť práca s loptičkami. Pretože loptičky imitujú rôzne predmety, ktoré hádžu demonštranti na kone aj na jazdcov v teréne. Vo výcviku sú to loptičky. Vidíte, že nepríjemné, no človek hádže do koňa loptičku, pravda, že sa musí zľaknúť, je to ten reflex, ale kone sa snažia ostať čo najviac v pokoji, teraz idú proti tým loptičkám na povely svojich jazdcov, aby sa nezľakli, neutekali preč, ako keď chcú zastrašiť demonstrantov, dostať ich na miesto, na ktoré potrebujú. Teraz vidíme, ako dokážu spacifikovať demonstranta. Je to veľmi, veľmi náročné a je to práca so zvieratami, môže sa stať hocičo, teraz vidíme, že všetko je v poriadku. Títo naši pomocníci sú zvyknutí, veď sú to chlapi ako hory. A váš potlesk je na mieste. Sledovať by sme mali aj prácu s plachtou, ktorá nahradí stenu, alebo bude slúžiť ako imitácia steny. Opäť sa nám jazdci formujú. A máme informáciu, už najprv to budú dymovnice. Dymovnice sú veľmi často používané zo strany fanúšikov, aj demonštrantov, rovnako ale aj ozbrojených zložiek. Vidíte, že ten zvuk je veľmi nepríjemný aj nám ľuďom, farba je veľmi výrazná, zápach, dym, čiže kôň musí v pokoji zvládať prskanie žiaru a celkové zvukové a svetelné efekty, rovnako aj spomínaný nepríjemný zápach. Jazdci nám zasa predvádzajú ovládanie služobných koní jednou rukou. Teraz nás sú to dve ruky, ale o chvíľku budeme sledovať aj jednu ruku. Čiže v dymovej clone aj zastali. Opäť veľmi obťažné cviky. A teraz už budeme sledovať prácu so spomínanou plachtou, ktorá nahrádza stenu. Kôň musí prekonať prekážku aj napriek tomu, že nevie, čo sa nachádza za ňou na druhej strane a tento cvik opäť vyžaduje veľkú dôveru medzi koňom a jeho jazdcom. Vidíme v cvale žiaden problém. Koník nevidel, čo je na druhej strane, môže mať pocit, že cvála hlavou proti múru, ale precvála to. Počkáme si teda, kým nám pomocníci pripravia plachtu pre ďalšieho. Ten na ňu nacvála z druhej strany. Vidíte, že jazdci musia pekne nasmerovať svoje kone, cválať na správnu nohu, keďže je to z kruhu. Tu nám pomohol vietor. A sledovať by sme mali záverečný pozdrav s dymovnicami vo farbe trikolóry štátnej vlajky Slovenskej republiky.
Jazdci nám teda predvedú ovládanie služobných koní jednou rukou, pričom farby dymovníc budú symbolizovať farby našej štátnej vlajky. Traja jazdci nám odpália dymovnice priamo počas jazdy, držia ich v rukách v špeciálnych stojanoch. V čele je jazdec v bielom a v bielých doplnkoch, opäť ako úcta k štátnemu symbolu, štátnej vlajke Slovenskej republiky. A teraz priamo za jazdy dymovnice vo farbách našej štátnej vlajky. A záverečný pozdrav. Dámy a páni, ešte stále sledujeme ukážku činnosti služobnej hypológie policajného zboru, na ktorej sa nám predviedli práporčík Marian z Gola na koni Dorman Dupuj, práporčík magister Slavomír Kvapil na koni Santos, poručík bakalár Pavol Sušinka na koni Lapas 21, nadstrážmajster Matúš Tevko na koni Nadal. Na výpomoc zo zeme o tu sa postarali poručík magister Marcel Kelmer a podpráporčík inžinierka Stanislava Balážová. A ja za asistenciu ďakujem veliteľovi, majorovi magistrovi Vincentovi Bajkovi, a teda veliteľovi oddelenia jazdnej polície v Košiciach. A prajeme vám, nech sa vám darí nielen v ukážkach, ale najmä v teréne.